Čaute, tak dneska vám ukážem trošičku zo zákulisia nášho turnaja, aby ste videli, ako sa tu staráme o hráčov, aké tu majú podmienky, čo môžu robiť v čase voľna a kde sa zdržiavajú. Takže poďme ďalej. Players Lounge, viac menej po slovensky hráčska miestnosť, kde môžu oddychovať. Máme tu nejaké také veľké vankúše, na ktoré sa dá pohodlne vyvaliť, sedačky, chalani tu majú ovocie, počítače, pitie, viac menej všetko, čo potrebujú k tomu, aby si mohli medzi zápasmi alebo pred zápasmi trošičku oddychnúť, pripraviť si veci. Vidíme, že tu aj niekto si ich pripravoval rakety na zápas, už asi sa chystajú chalani. Väčšinou si nachystajú aj nejaké izotonické nápoje, si zoberú vodu z chladničky, si pripravia pred zápasom fľašku izotonických nápojov, aby si to nemuseli chystať na zápase. Po prípade, keď si tak si zoberú nejaké banány, ovocie ešte ako ľahkú stravu a doplnok nejakej také výživy. Po prípade po zápasoch a medzi zápasmi, keď relaxujú, máme tu počítače pre nich s internetom, kde môžu komunikovať buď s blízkym alebo s kamarátmi. Takže toto je miestnosť viac menej, kde sa hráči zdržiavajú počas väčšinu času svojho dňa, keď nehrajú zápas alebo keď sa pripravujú medzi zápasmi.